Pavel nie bol tým prínosom kvality na ihrisko, naopak bol to stále Steinovel, ktorý diktoval hru a teraz stráca loptu a môže svojou chybou horne pochovať. Ešte od Pangalu slabta odráža ku Niarkosovi, vítá! Senica vedie 3-2! Ani štyria hráči to sa u jedného metra nedokázali loptu odkopnúť. A v 86. minúte sa Senica postarala o obrat v dnešnom zápase. Tu ešte raz Vangelov zásah petičkou a dosť podobný zákrok, aký sa zrodil, keď sa zrazili Krien a spoločne s ním aj Pajer. Tak teraz sa Vangela spoločne so Steinlupom nechali natiahnuť doľava, kde nebranili vôbec nikoho. Tam bol obranca.